Združenie chovateľov rýb na Slovensku si v roku 2024 pripomenie štvrtstoročie od svojho vzniku. Cieľom je združovať chovateľov rýb na Slovensku pre potreby jednotného vystupovania na verejnosti a hájenia spoločných záujmov na rokovaniach s rezortným ministerstvom a ostatnými relevantnými subjektmi, ktoré ovplyvňujú činnosť akvakultúry u nás. K hlavným úlohám patrí prezentácia nášho sektora a propagácia konzumácie rýb ako dieteticky hodnotnej potraviny pre výživu obyvateľstva. Spájame ľudí s rovnakým predmetom činnosti, prispievame k vytvoreniu pracovno-priateľských vzťahov, vzájomnej pomoci a spolupatričnosti. Náš vznik sa datuje do roku 1999 na pôde rybárskej školy v Ivánke pri Dunaji. Zakladateľmi bolo 14 najvýznamnejších chovateľov rýb na Slovensku. Do roku 2019 stvorilo členskú základňu združenia nie viac ako 15 členov, čo z hľadiska objemu produkcie rýb na Slovensku bolo väčšinové, ale nie z hľadiska zastúpenia relevantným počtom chovateľov rýb. Prvým prezidentom a jedným zo zakladajúcich členov nášho združenia bol Ľudovít Janošov, ktorý bol hlavným autorom myšlienky založenia združenia. Následne po ňom prevzal vedenie Mirko Hrča spolu s Jánom Pikom. Aktuálne združenie vedú Michal Madžunkov a Milan Mazáň. Od roku 2019 sa podarilo zvýšiť členskú základňu na súčasných 43 členov združenia. Aktívne sa zapájame do verejného vystupovania a spolupracujeme pri tvorbe legislatívneho a funkčného rámca slovenskej akvakultúry. Trvalým výzvam patria rybárske eurofondy a priama štátna podpora pre chovateľov rýb. Aká je naša produkcia? V roku 2019 výlov trhových rýb na Slovensku dosiahol viac ako 2,5 milióna kilogramov. Po pripočítaní množstva 1,9 milióna kilogramov privlastnených rýb športovými rybármi z rybárskych revírov dosahuje táto celková produkcia pri prepočte na jedného obyvateľa Slovenskej republiky približne podiel 0,82 kg. Môžeme povedať, že naša produkcia mierne rastie. Jedným z dôvodov je nárast počtu chovateľov a vznik nových recirkulačných prevádzok s chovom rýb. Došlo aj k spresneniu štatistických výkazov, hoď treba povedať, že od optimálneho stavu sme ešte stále ďaleko. Z celkovej produkcie trhových rýb na Slovensku pripadá viac ako 45% na pstruha dúhového, viac ako 30% na sumčeka afrického a 17% na kapra. A čo nás stále trápi? Určite je to na Slovensku nadbytočná byrokracia a administratívna záťaž. Našim pravidelným stretnutiam dochádza nielen zo zákona, a to povinným zvolaním valného zhromaždenia, ktoré musí absolvovať každé združenie, ale aj organizáciou slávnostných výlovov a odborných seminárov, z ktorých ukážky vidíte na obrazovke. Ten posledný sme absolvovali tento rok v júni v Trnavej Hore, kde sme opätovne riešili naše stále otázky z oblasti eurofondov, veterinárnej starostlivosti, legislatívy u nás a našich susedov, ako aj otázky z oblasti školstva a vzdelávania. Združenie chovateľov rýb každoročne organizuje pre svojich členov stretnutie, na ktorom sa snažíme poskytovať nové informácie pre našich členov. Tento rok je to zamerané na čerpanie finančných prostriedkov z operačného programu Rybné hospodárstvo a zároveň témou je vzdelávanie v sektore akvakultúry, nakoľko sa prejavuje problém s dostatkom vzdelaných ľudí, ktorí môžu vlastne byť na pomoc sektoru a byť efektívnymi pracovníkmi a pomáhať rozvoju rybárstva na Slovensku. Dnešného odborného seminára sa zúčastnili aj osoby zo zahraničia, napríklad ako príklad Jihočeská univerzita v Českých Budějoviciach vyslala pracovníka, ktorý nás informoval o aktuálnom dianí a zároveň o spôsobe fungovania školstva, vzdelávania či už stredoškolského alebo vysokoškolského. A veľmi zaujímavé informácie nám dal ohľadom inovácií a inovatívnych projektov. A samozrejme nemôžeme zabudnúť na zástupcov Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka, ktorí nás informovali o aktuálnom stave v čerpaní eurofondov, operačný program Rybné hospodárstvo a zároveň sekcia poľnohospodárstva nás informovala o strategickom pláne rozvoja akvakultúry do roku 2030. Ja ako z Ministerstva pôdohospodárstva zodpovedný za riadenie operačného programu Rybné hospodárstvo, čo je teda program financovaný, spolufinancovaný z Európskeho námorného rybárskeho fondu. Čo je dôležité, o tom sme dneska sa rozprávali a budeme sa celý deň rozprávať, je nový operačný program Rybné hospodárstvo pre roky 2021-2027, ktorý bol už schválený Európskou komisiou v marci
tohto roku. Na pleciach ministerstva je teraz dôležitá úloha pripraviť metodiku, riadiacu dokumentáciu, príručky a všetko potrebné na to, aby sme mohli vyhlasovať nové výzvy, ktorých vyhlasovanie teda plánujeme od začiatku budúceho roku. Slovenský rybársky zväz takéto stretnutia vníma veľmi pozitívne. Ja si myslím, že takéto stretnutia by sme mali robiť na častejšej báze. Určite čo najväčším množstvom ľudí z branže, to znamená z rybárstva, s odborníkmi, takisto s novými ľuďmi, ktorí by sa chceli do toho rybárstva dostať, aby sme sa vzdelávali vzájomne, aby sme vzdelávali aj nových ľudí. Takže beriem to veľmi pozitívne. Aj my rybári sme museli prežiť pandémiu s vírusom COVID-19. Liahne boli plné rýb, vyprodukované tržné ryby čakali na export, ktorý neprichádzal a rybie násady určené pre zarybňovanie rybárskych revírov netrpezlivo očakávali rybárski hospodári a členovia Slovenského rybárskeho zväzu. Nebolo to vôbec jednoduché obdobie, ale zvládli sme to. Život rybárov sa nemôže zastaviť. Prišli by sme o každodenné prírastky, o svojich odberateľov a určite aj o dobré meno, ktoré sme si každý jeden z nás roky budovali. Samozrejme, že aj my sme zaznamenali pokles tržieb. V niektorých oblastiach výrazný, inde sme to takmer ani nepostrehli. Ryby a ich odberatelia museli v niektorých prípadoch dlhšie čakať na distribúciu, po viac ako 2 mesiacoch sa otvoril naplno už aj zahraničný obchod s rybami. V oblasti administratívy každoročne členovia prezídia združenia absolvujú kolotoč rokovaní s rezortným ministerstvom, štátnou veterinárnou a potravinovou správou a rôznymi ďalšími organizáciami. COVID nás naučil komunikovať online a aj túto formu využívame pre jej operatívnosť. Musíme však povedať, že očakávaná kontinuita práce smerom k nám a navonok zo strany ministerstva po voľbách nenastáva a je neustále prerušovaná výmenami pracovníkov, riaditeľov, generálnych riaditeľov, štátnych tajomníkov a tak ďalej. Dôležitú úlohu pri komunikácii s našim rezortným ministerstvom má Komoditná rada pre akvakultúru, ktorá je poradným, iniciatívnym a koordinačným orgánom ministra pôdohospodárstva. Aktuálne je jej predsedom náš člen Robert Sládeček, ktorý sám chová ryby na záhorí a teda pozná naše problémy na vlastnej koži. Veríme, že aj táto forma komunikácie pomôže zlepšiť stav sektora akvakultúry u nás. My chovatelia rýb máme v našich prioritách jasno. Ide najmä o nasledovné oblasti. Poprvé, aktuálne to je hlavne príprava nového programu Rybné hospodárstvo 2021 až 2027 na jeho čerpanie. Veríme, že aktuálny program bude pre našich rybárov priaznivejší ako ten predchádzajúci. Po druhé, želáme si, aby náš sektor každoročne vyčlenil pre chovateľov rýb dostatočné množstvo finančných prostriedkov, aby sme dokázali dlhoročnú absenciu pomoci pre rybárov v našom sektore dobehnúť. Po tretie je to systém celoživotného vzdelávania, podpora inovácií v sektore akvakultúry. No a po štvrté, ochrana vodných zdrojov pre chov rýb. Chov rýb na Slovensku patrí medzi menšie sektory, ale jeho úloha v starostlivosti o výživu ľudí a našu krajinu je nenahraditeľná. Sektor akvakultúry má veľký potenciál do budúcnosti z dôvodu trvalej udržateľnosti väčšiny fariem na Slovensku. Ryby a vodné živočichy ako zdroj plnohodnotných živočíšnych bielkovín majú vysoký reprodukčný potenciál, pomerne krátky výrobný cyklus a svojou intenzitou výroby dokážu na malej ploche vyprodukovať veľké množstvo rybieho mäsa. Z hľadiska zaťaženia životného prostredia a vplyvu na klimatické zmeny patrí rybárstvo medzi ekologicky priateľný spôsob poľnohospodárskej prvovýroby. Chov rýb a vodných živočíchov však potrebuje do budúcnosti podporu nielen v rámci zdrojov Európskej únie, ale aj pomoc od štátu. Budovanie nových akvakultúrnych zariadení má význam nielen z hľadiska produkcie rýb, ale má význam pre spoločnosť, a to z mnohých dôvodov, ako napríklad zadržiavanie vody v krajine, protipovodňová ochrana, krajinotvorba, vytvorenie nových ekosystémov, znižovanie vplyvu klimatických zmien a tiež ako prírodné dedičstvo pre budúce generácie.